Situácia spojená s koronavírusom sa na Slovensku stále zlepšuje a okres Nové mesto nad Váhom sa od pondelka 5. júla nachádza v zelenej farbe COVID-automatu a teda v stupni monitoringu. Takéto sú tu aktuálne platné opatrenia. Rúško si musíme nasadiť už iba v interiéri, v spoločných priestoroch a na hromadných podujatiach aj v exteriéri. Hromadné podujatia sú povolené nasledovne. Na státe maximálne 50 kapacity, na sedenie v interiéri aj exteriéri 75 čo znamená do 1000 osôb v exteriéri a do 500 v interiéri. Svadby, kary, oslavy a večierky sú povolené pri dodržaní kapacity podľa podmienok pre hromadné podujatia, respektíve podľa príslušného semaforu. Konzumácia alkoholu na verejnosti nie je obmedzená. Obrad akými sú sobáše, krsty a pohreby, sú povolené pri dodržaní kapacitných podmienok ako pri hromadných podujatiach. Bohoslužby sú povolené s maximálnou kapacitou na státie 50% a nasedenie v interiéri aj exteriéri 75%, čo znamená do 1000 osôb v exteriéri a do 500 v interiéri. Test tu nie je potrebný. Návštevy v nemocniciach a väzniciach sú bez obmedzení. Profesionálny šport je povolený, súťaže sa riadia športovým semaforom. Pre divákov platia pravidla platné pre hromadné podujatia. Fitness centra sú povolené pri maximálnej kapacite do 50 osôb alebo minimálne 15 metrov štvorcových na osobu. Belnes, akvaparky a kúpele sú povolené pri obsadení maximálne 50 z kapacity na sektor, respektíve maximálny počet osôb je do 100. Potrebný je negatívny test, výnimku majú deti do 10 rokov. Pri akvaparkoch je potrebný test iba vo vnútorných priestoroch. Bazény a plavárne aktuálne fungujú bez obmedzení. Zariadenia, akými sú obchody, služby a nákupné centrá, musia nadalej dodržiavať hygienické opatrenia. Reštaurácie, múzea, galérie, výstavné siene, firmy a podniky môžu fungovať bez obmedzení. Takisto sú otvorené aj všetky ubytovacie zariadenia. Kapacita izieb tu nie je obmedzená. Reštaurácie a wellness v hoteloch sa riadia podľa príslušných odporúčaní. Taxi služby sú povolené, povinné sú rúška a pravidelné vetranie.